Tento program na vaše obrazovky prináša potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Vážené páni poslankyne, vážení páni poslanci, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom riadnom treťom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Skôr ako by sme začali s oficiálnou časťou, dovolte, aby som medzi nami privítal pani inžinierku Andriu Hrušovskú, ktorá je regionálnou manažérkou firmy ERK, ktorá, keď sme sa bavili o separácii a vlastne ako je na vlastne napísané o spravodlivom zbere odpadu, a poprosil by som, aby nám predstavila aj firmu, aj vlastne o tom, čo sme sa my už x krát o tom bavili, aby ste boli aj vy v obraze. Ďakujem pekne. Takže vítam vás tiež. Už ma predstavil pán starosta, takže robím vo firme ERK Slovensko. Zameriavame sa teda na obce a mesta a pomáhame im nastavovať odpadové hospodárstvo. Robíme veľa rôznych činností, ako obciam a mestám odpadové hospodárstvo uľahčiť a spraviť spravodlivým aj pre občanov. Dnes sa budem konkrétne venovať jednému z našich produktov, a to je evidenčný systém, elektronický evidenčný systém, ktorý zabezpečuje mestám a obciam prehľadnosť a adresnosť obyvateľov a ich triedenia. Takže ako už môžem prejsť k prezentácii, v prvom rade by sme si nahliadli trošku do budúcna, čo nás čaká a či ste to vôbec zachytili. Takže v najbližšom období môže každé mesto a obec na Slovensku rátať s tým, že pôjdu rapidne hore náklady na zmesový komunálny odpad. Je to najmä z dôvodu ďalšej povinnosti predúpravy zmesového komunálneho odpadu. Bude každý musieť ísť na MBU linku, žiadne také, že už rovno z tmavých nádob sa to bude sypať na skladku. Takže obce a mestá sa teraz plašia vo veľkom, lebo potrebujú jednoducho nejakým spôsobom zmesák okresať. No a ako najlepšie okresať zmesák a znížiť množstvo zmesového odpadu v nádobách je práve tým, aby sme ľudí buď motivovali, alebo nejakým spôsobom donútili správať sa k odpadu zodpovednejšie, aby začali lepšie triediť. Okrem iných činností, ktoré robíme, sú aj analýzy odpadov po celom Slovensku, pre mestá, obce, aj s rôznymi inými organizáciami sa spájame. A vo výsledku vždy vidie to isté, že väčšia, a teda najväčšia časť toho odpadu, ktorý sa vytriediť ešte dá, je napríklad kuchynský odpad, ale v grafe pekne vidíte teda, že sú tam aj ostatné zložky a nakoniec len okolo 20% toho odpadu reálne patrí do zmesovej komunálnej nádoby. Takže ako teda na to a ako vytriediť všetko, čo sa vytriediť dá? Jedným teda z veľmi efektívnych spôsobov, a osvedčilo sa nám to vo všetkých mestách a obciach, kde sme to zatiaľ zavádzali, bude aj príklad z praxe z jednej obce, ktorá je väčšia napríklad ako vaša, a to všetko popíšem a sú tam presne výsledky, čísla, to čo vás teda ako zastupiteľstvo a obec zaujíma najviac. Takže ELVIS je evidenčný systém, je to nástroj, ktorý pomáha znižovať skládkovanie, učí ľudí triediť, lebo je adresný a o každom jednom občanovi vy viete, či vykladá nádobu, či triedi, či sa zapája do ostatných zložiek triedenia a viete adresne robiť kampane. A vo výsledku teda šetrí, a to rapidne, náklady na odpadové hospodárstvo danej obci alebo mestu. Prezentácia nie je dlhá, skrátke vám len zhrniem, ako to približne funguje. Nie sme predajcovia GPS čipov a nebude to len o tom, že jednotlivá obec dostane tabuľku a s ňou si môže robiť, čo chce. Tento systém vyšiel z potrieb obcí, je užívateľsky veľmi príjemne robený, prehľadný, viete sa v ňom jednoducho pohybovať a nie ste v tom sami, lebo podporujeme aj v oblasti marketingu dané obce
robíme úplne na mieru komunikáciu a osvetu, ktorá už predchádza zavedeniu tomu systému, aby sa obyvateľia na to pripravili. Ďalej sa označujú jednotlivé nádoby, kde už aj pri označovaní pomáhame a vysvetľujeme ľuďom, prečo sa to robí. Snímať je možné teda pri zbere buď vozidlom alebo ručne. A vy ako obec z toho máte štatistiky na úrovni domácnosti, ale jednotlivých placov. A obyvateľia si vedia každý jeden pozrieť v aplikácii svoju mieru triedenia, skontrolovať prípadne poplatok, aký budú platiť a podobne. Takže nejak takto sa označujú tie nádoby, sú rôzne spôsoby. Môžu byť len QR kódy, môžu byť čipy. Toto mi nejak obrázok pokazilo. Je to o vyškolení pracovníkov, kde príde z nášho tímu Elvisáckého, ktorý sa venuje tomu systému, zaškolia všetkých, ktorí budú prichádzať do styku s týmto programom. A nakoniec Elvis ožíva v samosprávach a začína sa snímanie nádob. A to môže byť automaticky alebo manuálne. Výhoda nášho systému je tá flexibilita, čiže sú obce, ktoré začali napríklad snímaním ručným a počase zberovka prešla, prebrala tú v podstate činnosť snímania a dala si zariadenie na svoje auto. Tým pádom stále vieme ten systém prispôsobovať, teda môžu byť automatické čítačky na vozidlo, ručné, hodinky, môžu to byť QR kódy, čipy. A čím sa líšime je aj to, že snímame aj triedené zložky. Prečo aj triedené zložky? Poviete si, až čo, však budem snímať len zmesový odpad a podľa toho im vyrúbim poplatok. Ale práve vďaka tým triedeným zložkám vy viete, či ten odpad, ktorý doteraz produkovali, sa odzrkadlí v tých triedených zložkách, alebo ho jednoducho nosia niekam preč. Keď je to ale dobre odkomunikované, ľudia sú upovedomení, tak tie výsledky sú super a naozaj to uľahčí tej obci život, aj celkové fungovanie odpadového hospodárstva. Toto vám len skrátke ukážem. Keďže sme v jednaní aj so Žarnovickým mestským podnikom, aj samotná Žarnovica špekuluje nad týmto riešením, tak je otvorená aj možnosť automatického snímania. Je to veľmi jednoduché, dá sa to prehodiť z jedného auta na druhé auto, takže nie je to nejaké niečo zložité. Keď sa aj pokazí jedno auto, vie sa to nahradiť ručnou čítačkou, takže je tam veľmi malá pravdepodobnosť nejakej chybovosti. No a týmto to všetko začína, keď už obec alebo mesto začne zbierať dáta a už si vie nejak nastaviť, vie si vyfiltrovať najhorších triedičov, ľudí, čo sa nezapájajú, odhalia sa čierne nádoby a podobne. Takže nie je to len nástroj pre obec a mesto, ale aj pre technické služby. Pre vás ako pre obec, keby ste si to robili vo svojej réžii, máte hlavne podklady do VZN-ka na určovanie nejakých adresných poplatkov, s tým vám tiež vieme pomôcť. Takže prepočet rôznych úľav, notifikácie občanom, udržanie dát do placoch a takisto viete si potom podľa potrieb aj nastavovať nejaké frekvencie zberu a podobne. Spomeniem okrajovo výhody oproti váženiu, bolo tu veľký boom na Slovensku, všetci ideme vážiť nádoby, zrušilo sa to, vyňalo sa to zo zákona a to aj z toho dôvodu, že v podstate vy podľa zákona nemôžete ľuďom účtovať podľa kila vzniknutého odpadu. Viete ich naučiť na to, aby dávali vonku plné nádoby, aby ste ušetrili aj na manipulácii napríklad a podobne. Ale za ďalšie je strašne drahý tento systém a funguje na nových vozidlách. Čiže ľuďom je vo výsledku jedno, či vážite ten odpad alebo sledujete nádoby, tá motivácia a psychologické nastavenie je teda to isté, že musia začať triediť a podľa toho budú platiť. Takže okrem iného viete aj polohu vyzbieraných, viete si odkontrolovať tú trasu vozidla, prípadne zmeniť s tou zberovkou, nejako si to ináč ponastavovať. Štatistiky jednotlivých zberných miest, viete si pozrieť tie mesiace, kedy sa čoho viac stvorilo, kde napríklad zvýšiť frekvencia a podobne. Máte z toho výborné výstupy do rôznych tlačových správ u vás. A hlavne to ponúkam ako komplexnú službu, a teda je tam okrem zavedenia aj tá osveta a marketing na mieru, kedy robíme aj prednášky a rôzne ďalšie veci. Ešte jedna taká zásadná vec, ktorá nás líši od ostatných, je to, že tento modul alebo tento Elvis evidenčný systém funguje aj na zberné dvory. Takže vy viete, keby ste mali v budúcnosti zberný dvor, je to úplne
Vôbec to nie je náročné, dáte si to aj na zberný dvor, dá sa to prepojiť aj s váhou, aj so všetkým. A viete si za jednotlivého placu buď nastaviť limity, pozrieť, koľko tam čoho nosia tí ľudia, oni sami si vedia skontrolovať tie svoje výsledky nejaké. Takže pravím, je to automatické, jednoduché, iba sa nasníma katalógové číslo odpadu, kartička, ktorá je občanovi pridelená a to už same natiahne do toho systému, aby viete presne, kto koľko čoho doniesol. Takisto si tam limity viete nastavať, napríklad na stavebný odpad, na objemný a podobne. Systém vám nejdem ukazovať, toto je taký základný náhľad, kde vidíte danú mieru triedenia, potom si to tam viete porozklikávať a popozerať jednotlivé tie detaily. Takže ako som už spomenula, je to super riešenie pre mesto, obec, pre technické služby. Máme to už rozbehnuté 2 roky a naozaj sa nám to už osvedčilo, máme vychytané tie muchy a už sa k nám tie okolité obce, okolo tých, ktoré to už dávno majú zavedené, same hlásia a aby som vám teda tu nehovorila len o nejakých všeobecnostiach, tak dám vám za príklad, vybrala som obec Lendak, ktorá má, schválne som vybrala obec, ktorá má 5400 obyvateľov, čiže je väčšia o kus. Majú aj zberný dvor napríklad, kompostéry a majú smart, tento Elvis, tento systém majú na báze QR kódov, čiže si ručnou čítačkou snímajú odpady. Dá sa to, lebo veľakrát sa stretám s tým, že bez technických služieb to nejde, ale ide to. Dá sa to aj vopred zaviesť, aj niektorí fungujú stále tak. A tu už sú konkrétne výsledky. Šedý graf je v podstate ten začiatok, je ešte stav, ktorý bol pred zavedením nášho systému. Je to množstvo vyprodukovaného zmesáku. Po kampani, po zavedení, po upravení VZN-ka, upovedomení občanov, klesol tento zmesový odpad až o polovicu. A ďalšími tými krokmi, analýzou odpadu a všetkému, vlastne stále klesá dole. Keďže s ním majú aj triedené zložky, vedia si to odkontrolovať, či naozaj teda ten odpad niekam nezmizol záhadne, ale či je v tých triedených zložkách, takže tuto to pekne vidno, že miera triedenia teda stúpa. Tu sú napríklad, tu je papier, takisto plasty a sklo. A ešte, aby sme sa teda bavili aj o číslach, tak toto je prezentácia od Lendaku, od pána, ktorý má na starosti ekonomické oddelenie, čiže si to prerátal, nevymyslela som si tie čísla, sú reálne. Tu vidíte teda porovnanie toho zberu, ktorý nastavili. Majú nastavené teda poplatky podľa vývozu čiernych nádob. A takisto na pravej strane teda je ten potenciálny parameter, keby ten systém nezaviedli a pokračovali ďalej v tom, ako to mali zavedené, koľko by ich to v roku 2021 stálo. Takže za prvé, keďže im zvýšila sa miera triedenia, isto viete, že je tam rozdielný zákonný poplatok, ktorý sa za tonu potom platí štátu. A to im urobilo veľkú úsporu a vo výsledku v tých prepočtoch vlastne ušetrila obec 70 000 za rok. Čo proti nákladom na tento systém Elvis je úplne zanedbateľné a v každej jednej obci a meste je to systém, ktorý sa zaplatí sám, prinesie vám ešte ďalšiu úsporu a adresnosť. Takže pomaličky budem končiť, snažila som sa vám tu to najpodstatnejšie zhrnúť. Ešte tu teda zhrnutie, že čo vám teda konkrétne okrem adresnosti prinesie, tak aj tú vyššiu mieru triedenia. Najpodstatnejšie teda zníženie zmesáku. Keď niekto nechce triediť, tak si za to zaplatí a je to oficiálny podklad, aj zákonne teda dovolený podklad pre tvorbu VZN-ka a poplatku. Je to prehľad o odpadoch a u nás máte teda stálu podporu, marketing a môžete docieliť v obci a meste spravodlivé odpadové hospodárstvo a tým pádom aj spokojných občanov. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie, že ste si ma vypočuli, za pozornosť. A keby ste mali nejaké otázky, môžete sa pýtať aj teraz, môžeme si ich prípadne spísať, ako vám vyhovuje, takže kľudne. Nech sa páči. Áno. Keď ste hovorili, že s pánom starostom už dlhšie komunikujete, tak asi viete, že sme špecifická obec v tom, že máme veľa turistov, ktorým máme veľa chát a podobne.
A toto si viem všetko predstaviť pri rodinných domoch, tu pri činžákoch a tak ďalej. A ako by to fungovalo pri tých chatách? Oni by tiež mali svoje nádoby. Môžeme my takto, to je druhá otázka na pána starostu, či my môžeme prinútiť chatára, aby musel mať danú nádobu na triedenie a mohli sme ho čipovať alebo teda kontrolovať? Áno, máme obce mesta, kde sú aj chatári, aj rôzne iné anomálie, usadlosti a podobne. Vždy sa to dá nastaviť, sú rôzne možnosti. Už záleží, či je to oblasť, kde auto vie prísť napríklad, alebo tí ľudia nosia niekde odpad na také stovisko. Sú obce, ktoré dávajú napríklad vrecia s potlačou, napríklad teraz hovorím, že si ich ten chatár chodí kvázi kupovať alebo si ich predplatí nejaký minimálny počet a to sa mu potom sníma pri zbere. Neviem presne, ako to tu vy máte nastavené, hej, že či chatári si niekam nosia alebo či sa zberajú chaty vtedy, keď sa zberie aj zvyšok obce. Takže chaty ako také sa zberajú, keď aj zvyšok obce, separovaný zber. Troška si to neviem predstaviť pri tých našich zvonoch. Od januára už zvony musia zmiznúť, lebo bude door to door, takže bude sa musieť zberať priamo od ľudí a tam odporúčame 100% využiť vrecový zber. Vrecový zber, ale nám musí dobehnúť projekt, takže neviem si to technicky predstaviť, že by to museli od januára zmiznúť, ale vrecový zber, každý dotyčný bude mať svoj, sú tzv. Stoviská, ako sme sa bavili, tie by boli a každá domácnosť, a či to bude domácnosť, respektívne chalupa, by mal ten špecifický QR kód, ako sme sa bavili. A vlastne týmto spôsobom by sa to dalo spraviť a vlastne my sme pred dvomi týždňami, alebo pred týždňom to bolo, vlastne podávali projekt na zberný dvor a tým pádom všetky tieto zložky, chatári, keby sme prispôsobili otváracie hodiny aj cez víkendy, by mohli odozdávať aj tam tieto. A oni vlastne, keď by to bolo prepojené, tak ten čiarový kód by mali na tých svojich vreciach a tá obsluha zberného dvora by následne mohla zberať aj týmto spôsobom. Lebo máme, hlavne sa nám jedná o to, že my máme dosť špecifickú dolinu, ako Milan hovoril, že jedná sa o to, že na niektoré miesta sa ten zberový voz jednoducho nedostane. Sú aj také. Takže buď to ešte nemáme domyslené, že či spravíme zberové miesta nejaké oplotené, ale to je problém trošku, pretože musí to byť na pozemkoch vo vlastníctve obce, alebo ten dotyčný to odnesie na ten zberový dvor a od toho potom sa budú vlastne odvíjať a tým by sme museli aj prispôsobiť všeobecné záväzné nariadenie, čo sa týka platieb. Ale to, čo som vravel na dotaz na tejto regionálnej televízii, zase nebude to hneď, ako nabehne Elvis, ale musíme to odsledovať minimálne rok, aby tí dotyční občania mohli mať následne aj zavedené vôbec denku tie zľavy. Áno. Pol roka, rok býva taký, že nie je to úplne, teraz dáme vám hneď množstevný zber a poplatky. Býva to nejakou motivačnou formou, že najprv napríklad podľa miery triedenia sú poplatky, že domácnosti, ktoré majú nad 50% mieru triedenia, budú mať úľavu. Príklad hovorím, alebo ocenených prvých 10 tých placov alebo domácností, aby vôbec tí ľudia pochopili, že majú triediť pre to úroveň vytriedenia a teda. Až neskôr sa to potom preklopí v podstate do toho poplatku už za jednotlivé vyvezené tmavé nádoby. Ale akože je veľa tých modulov rôznych, vždy sa to nastaví podľa danej obce a títo chatári nie sú vôbec problém. Ako máme obce, ktoré majú napríklad Stará Túra, ja to tu mám aj poznačené. Oni majú 12 kopaníc, ktoré tiež sú v Elvisovi zahrnuté a dal sa tam systém a funguje to. Takže niekde zvážajú vrecia alebo nosia ich na nejaké miesto a pri zbere sa nasnímajú hotovo. Ono sa to popriraďuje už podľa tých QR kodov, takže to nebýva problém. To nie je nič také zložité, čo by sa nedalo vyriešiť. A zberný dvor samozrejme to je úplne najlepšia varianta a to časom sa dá na to krásne nabehnúť. A ďalšia výhoda je tá, že v tom sledovacom období, ktorý by bolo toho pol roka alebo rok, ako sme sa bavili, každý dotyčný občan a respektívne aj chatár má
môže si nainštalovať tú aplikáciu, on bude vidieť v priebehu, že koľko, akú má potenciálnu percentuálnu alebo úspešnosť, mieru triedenia, bude sa vidieť. Samozrejme, že nebude vidieť suseda alebo niekoho iného, to budeme vidieť buď len my alebo zberovka, ale budeme to, bude si každý môcť odkontrolovať a či si už oni medzi sebou povedia, čo povedia vieme, si. Že si povedia, tak vlastne budú oboznámení, že a vlastne aj tá súťaživosť medzi tými ľuďmi si myslím, že vznikne. My sme Slováci, tak my sa radi porovnávame potom, či má sused lepšie alebo nie, takže ono to tak automaticky nejak už potom funguje a aj sa to do toho povedomia dostane. Vrajím, že ešte keď sa robí analýza odpadov pred tým, že sa fakt vysypú tie koše, robí sa 5% alebo 10% z celkového počtu a vidia, čo v tých smetiach majú a hambia sa pochopiteľne za to, lebo môžu tam byť aj tie ich odpadky. Takže už to rozprúdi veľkú debatu okolo celého odpadového hospodárstva a prečo my to máme tak a iní to vedia ako... To ste zabudli povedať, že robia sa predtým nejaké náučné akcie, že áno. Niektoré smetné vytipované koše sa vysypú priamo pred... Býva to väčšinou anonymné, zopár sa môžete vytipovať, ale väčšinou ale... sa to transformuje. Nie, že teraz prídeme konkrétne k tomuto a vlastne tam sa zistí, že koľko... veci z toho koša mohlo sa ešte vytriediť. Dobre, väčšinou polovica je práve ten biologicky rozložiteľný, lebo je ťažký, on sa to váži potom tie jednotlivé zložky a zvyšujú už časť plasty a už to ide postupne, papier a podobne. A vlastne na to by sme chceli využiť aj potom túto regionálnu televíziu, aby sa vedelo, dostalo sa v tom medzi tých ľudí. No aj teraz sme robili veľké analýzy aj v Galante, aj v Žiline, takže často sa hrabeme s nimi. No v tomto prípade, keď čakáme, či technické služby, kedy sa rozhýbu, ako sa rozhýbu, áno, v tomto prípade si to platí obec sama. Pre vás by to bol ten úplne najlacnejší variant, kedy by to boli QR kody, nie čipy, ale štandardne, keď zberovka si kúpi to už zariadenie, že to sníma, ona nemusíte vychodiť a načítavať, niekto od vás obce alebo teda zberovka, už to preberá celé ona, aj tie náklady. A vy ako obec už máte v podstate len tie čipy ako náklad, čo nie je nič strašné, a mesačný paušál. Takže a čipy by si musel každý občan zakúpiť sám? Väčšinou to obec a neskôr to premietne do toho poplatku, ale ono, keďže vám to prinesie tú úsporu a ten zmesák klesne, tak v podstate musíte to tým ľuďom vyrúbiť nejak, že nenavýšite poplatok, pretože sa to vykompenzuje tou úsporou. A ten mesačný paušál je aký výška? Ja som na to už poslala cenovú ponuku, nepamätám si z hlavy koľko. Je to podľa počtu obyvateľov a podľa toho, aká bude náročnosť spracovávania tej databázy potom. Je to podľa počtu tých plácov. Pohybuje sa to 70 eur vyššie. Takže veľké mesta platia diametrálne odlišný mesačný poplatok, ako platí. Ale máte v tom stále ten akože support, je tam akože viac tých služieb ešte v tom zahrnutí. Prvotný náklad by bol, nie že veľký, by bol väčší, ale aj tá čítačka tých QR kódov, čo sme sa bavili, že je okolo 800 až 1000 eur viac. Nie, takže nie je to na toho, čo môžeme ustoriť. Nie je to 30 tisíc za nejaký systém váženia, ktorý vám aj tak potom tá zberovka v podstate niekde premietne, takže... A vlastne aj tu s pani sme sa rozprávali, že keby Žarnovica zatiaľ nabehla na to, že by sme bol, záleží na tom, ako sa dohodneme potom, že či by bol záujem, že by sme to kúpili, pretože vlastne tú čítačku tých QR kódov by sme potom následne použili v tom Bernom dvore. Alebo keby ste náhodou, potom prípadne môžete poslať technickým službám, keď už budú oni snímať, akože to nie sú také, že teraz vám predáme dačo za 5000 a necháme to tu, vieš, že tie fakt tie vstupné náklady, ako tie QR kódy vo vašom prípade, alebo začali by ste QR kódmi, oni sú úplne lacné, tam 1000 kusov stojí 20 eur, tuším, a potom tie odolné na nádoby, to je fakt akože je to málo, nie je to taký náklad. To, no, keď to porovnáte s tým, čo to prinesie, je to nič. Čiže nádoby postavujú tak, ako ľudia majú zakúpené, no, alebo len tie QR kódy sa budú. Nádoby ostávajú tie isté, už keby ste prešli potom na ten na snímanie technickými službami a budú tam čipy, tak tie sa rozlišujú, či je to kovová nádoba alebo plastová, pretože kovová trochu viac tieni.
Takže tam je veľký čip a na plastových je menší. Ale to sú také detaily, to sú nejaké eurové rozdiely. Kľudne sa ešte pýtajte. No, k tým nádobám, že v podstate, ak to správne rozumiem, na každý typ odpadu by mala mať domácnosť jednu nádobu. Môže, no na tretine zložky vrecia. Alebo teda, keď si potom už povedali, bola ťažšia odpoveď na tú otázku, že tí QR kódy majú takú obstarávaciu cenu, že na každé vrece treba k tomu každému danému zberu, hej, v týždni alebo v mesiaci, treba nalepiť zvlášť kód, hej, bo jednorázový v podstate. Dostanú ľudia domov štartovací balíček, kde majú všetko vysvetlené, aj to, že im to vrece nebude zobrané, kým tam nenalepia ten QR kód. A jasné, nájdu sa nejaké percento tých ľudí, ktorí sa hneď nezapoja. Preto je tam to nejaké obdobie, kým sa vychytajú muchy a aj vidíte hneď, kde nebolo napríklad vyvezené a podobne. Ale to chce čas a chce tam aj venovať sa tomu, nie, že teraz označíme a už nič. Takže áno, to zavedenie, preto my robíme vám aj tú podporu, aj ten marketing, aj to, že sa to robí naraz, aj je tam veľa tých podporných aktivít, takže... ale už keď sa to zavedie a je to zaužívané, už to farčí, to je... Jednoducho ľudia si na to zvyknú a fungujú s tým. V tom rámci toho nejakého ročného zrátania alebo zúčtovania, aby viete povedať, ktorá domácnosť tvorí koľko odpadu? Áno. Aj na základe toho? Áno, aj vy sami si to viete v podstate. Naozaj platíme momentálne paušálne všetci rovnako, aj bez toho, že koľko komunálu tvoríme, koľko zber, z mesového alebo koľko teda triedeného odpadu, ale niektoré domácnosti aj neporovnateľne viac a neporovnateľne menej odpadu všeobecne tvoria. Takže dá sa potom aj meniť cena na jednotlivca alebo na domácnosti za množstvo vytvoreného odpadu. Dá, aj máme také VZN-ka, ktoré sú aj schválené, aj sú v poriadku, aj tak už dlhodobo fungujú mesta a obce, takže nie je problém nám dať tie VZN-ka k nahliadnutiu. Práve každý to má ináč. Ako niektorí to majú podobne, niektorí to majú inak. Niekde majú, napríklad zaplatia si nejaký fix, ktorý musia zaplatiť a ak budú počas toho roka triediť lepšie, niečo sa im vráti, alebo naopak, niečo im bude doúčtované. Je to rôzne, to už by sme si potom k tomu sa vyknesali. Ak môžem, na konferencii, ja som bol v Kúpove, ohľadom tohto, tak tam bola, neviem, či to bolo len tak, mali tak spravené tie poplatky od 9 eur do 40, podľa toho, ako ľudia triedili. Takže tam sa to hneď odzrkadlilo. Tak to začína väčšinou tí, čo to majú rok alebo dva, že na začiatku to má podľa tej miery triedenia odstupňované a časom potom môžu prejsť na to, je to podoba, strop, že... Áno. Aj vidíte v tých číslach. Je to motivácia pre občanov, každopádne, lebo tie náklady sa zvyšujú nielen pre obec, ale aj pre domácnosť. Keď ešte teraz pôjdu za mesiac raz tak hore, bude sa im musieť poplatok zvýšiť. Už to treba správne odkomunikovať, že aj ak sa im zvýši, tak áno, možno platíte teraz, ja neviem, 35, ale mohli by ste platiť, si vymyslím, hej, 45, ale vďaka tomu, že triedite, máte stále tých 35, alebo menej. No, ide o tú osvetu aj, aby vedeli ľudia, čo sa deje a zúšadiel, nech to na nich ide z novín, z televízie, z Facebooku a ja neviem, aké všetky možné kanály tu máte, takže je to dôležité, aby boli informovaní, aby chápali, čo sa deje. No. Že je to vlastne pre ich dobro a pre tú spravodlivosť systému, áno? Čo sa teda, že to funguje v bytových domoch, teda je to adresovateľné na jednotlivé byty, alebo na bytovku ako celok? Pokiaľ sú to menšie byty, tak sa to dá zaviesť, že má každý byt aspoň minimálne tú svoju zmesovú nádobu snímanú. Máme to v niektorých takých menších obciach alebo v obciach väčšinou. Už keď sú to veľké mesta, tak tam je to ťažko odsledované, ak nemajú nejaké sofistikovanejšie systémy na čipy otvárania nádob a podobne. Tamto väčšinou funguje tak, že majú buď uzamknuté stoiska alebo gravitačné zámky, to znamená, že si vie len jednotlivý ten z toho vchodu otvoriť danú nádobu a je priradená tá nádoba len tej bytovke. Takže oni v tej bytovke, oni si musia medzi sebou sa trošku umravniť, aby jednoducho, lebo tie poplatky sú ako stále to adresnejšie ako nič, ale áno, v KBVčkách to nie je úplne ako v bytovkách to nie je úplne presne adresné v tomto prípade. Môžete to vymať každý byt svoj nájom. To by sa nedalo. To nie, to sa nedá, len treba si uvedomiť ďalšiu vec, že tým pádom, keby sme na takéto niečo nabehli, tak tie veľkokapacitné kontajnery, ktoré ešte stále sú a niektorí chatári aj útočia, že boli zrušené,
tak bohužiaľ budú musieť byť tie veľkokapacitné zrušené úplne. Tie treba zrušiť. Radšej dajte nejaké tisícstovky plus možnosť vytriediť niečo, dajte tam aj nejaké triedené a fotopascu. Informáciu, je tam fotopasca, tu máte možnosť triediť, máte tam tak. O, fakt tých miestach, kde sa už to nedá nejak odmonitorovať. Ale keď je ten vrecový, tak sa to ešte dá. Ak to máte takého chrobáka tiež dohľad, že tak sa to dá, ešte kľudne sa pýtajte. No, len my v podstate ani tie stoliska pre tie bytové domy veľmi nemáme kde postaviť, kde pozemky okolo bytové dnes sú vo vlastníctve obcí. Tak v tom prípade, keď sú napríklad veľké, väčšie mesta, Partizánske to má tak, že v bytovkách sníme len kuchynský odpad. Napríklad. Lebo je najťažší. Ale oni išli úplne, že od dverí. Oni majú košíky prevetrávané, ktoré ľudia dole znášajú, majú svoje technické služby, ano, ktoré si to pozbierajú a nasnímajú a podľa toho platia. Ale ono už keď máte to stoisko priradené o danej bytovke, tak už aj tak je spravodlivejší ten poplatok, ako keby... Nemáme tu také stoiska, ktoré by boli zamknuté a ich nemáme kde vybudovať, keby sme ich vedeli uzamknúť a toto bude pre tú bytovku, každý bude mať svoj kľúčik, hej, tak ako to niekde v tých mestách býva. Čiže to si to celkom neviem predstaviť, ako pre tie bytovky by to adresne fungovalo. Máte vysvetlite bytovky? Rôzne. Ale to vlastne stoiska ako také sú, dajú sa vlastne mechanicky, ale to je, zase musíme si uvedomiť, že každá obec je svojská, není to tak, že áno, každá má nejaké. To by sme už potom riešili na každom. A vlastne tie kukanálbudovy alebo 1000-litrové nádoby, oni sa dajú mechanicky zamknúť a určiť kľúče, že tieto sú pre tú bytovku. Dajú to sa aj dá. Na tie výpáče, tak máme na vchody, aj tam si nemusel kľúče, aj všetko sa systém. Dá, len musíme to vyšpecifikovať ako na našu obec. Prispôsobiť. Ale máme rôzne obce, mesta, skoro všetky majú nejaké bytovky a práve niekde sa to dalo zaviesť tak, že sa dali jednotlivé nádoby, dali buď vchodom alebo bytom dokonca a majú to tak rozdelené. A ešte k tým možno gravitačným zamknutím, to je také rozumné riešenie celkom na tie 1100 litrové. V podstate technickým službám to nekomplikuje život, preto gravitačný zámok, lebo pri výklope danej nádoby sa to automaticky odklopí, otvorí a smeti sa vysypú. Ale keď je normálne položená tá nádoba, tak si ľudia vedia len tým svojim prideleným kľúčikom otvoriť. Takže to je tiež jeden zo spôsobov. Je toho viac už, ako stále sa na tom pracuje, prispôsobujeme to aj tým požiadavkám, hľadáme nové riešenia, takže... Ale je super, keď je obec, ktorá má záujem ušetriť na odpadovom hospodárstve, ktorá to chce riešiť a s takými sa najlepšie spolupracuje. To vidíme záujem tu z vašej strany, z Hodruši, že jednoducho chcete to trošku zadresniť a trochu tých ľudí motivovať, aby lepšie triedili. Však vo výsledku ich to bude menej stať. No, aby to pochopili. Presne tak. Dobre, ďalej sa chcete sa niečo ešte spýtať? Keďže nie, ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Kontakt na mňa máte, mám. Tým, že vizitke pošlem vám prípadne ešte. A ak také otázky máte, kľudne mi aj do mailu pošlite. Ja vám po prípade, ak by ste mali konkrétne na pani Hrušovskú otázky, buď prostredníctvom nás, alebo ja vám prepošlem buď mailovú, alebo adresu, kde by ste sa mohli spýtať. Dobre? Dohodnú, ďakujem tak, pekne. Ďakujem aj ja. Dobre, tak sa poodpáňam. Ja si hneď pokračujete ďalej, že som toto otvoril. Vás nemusíme zdržovať. Ja idem na ďalšie zastupiteľstvo, takže ja mám dneska príde zastupiteľstvo. Ďakujem dobre, pekne. Ďakujem krásne. Majte sa. Dovidenia. Majte sa. Pekný deň ešte prajem. Dobre.
Dobre. Prešli by sme oficiálnej časti. Dostali ste pozvánku. Pripomeniem, že program, s ktorými sa budeme riadiť. Po prvé otvorenie, po ďalšie bol tento Elvis, to sme prešli. Po ďalšie dodatok číslo 7 k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 2 z roku 2014 s podmienkami poskytovania sociálnych služieb o aplatení úhrad za poskytované sociálne služby domov dôchodcov a domov sociálnych služieb Societa Hodruša Hamre. Po ďalšie záverečný účet na, za rok 2021 plus stanovisko hlavného kontrolóra a zároveň už teraz môžeme dať aj správu auditora. Nakoľko sa nám hlavný kontrolór ospravedlnil, môžeme správu z kontroly kapitálových výdavkov obce Hodruša Hamre 2019-2021, to ste asi obdržali. Takisto návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý polorok 2022. Po ďalšie plán hospodárskeho sociálneho rozvoja. Po ďalšie žiadosť pána Roberta Svetlíka, firma Akar Hodruša Hamre o povolenie výstavby optickej sieti. Po ďalšie úprava rozpočtu z dôvodu zvýšenia cien energií. Do toho vlastne spadá aj dofinancovanie výstavba chodníka, rekonštrukcia kamenného mosta Lauti. Po ďalšie nakladanie s majetkom obce, žiadosť, vlastne to už je viselo a bolo to v mysle osobitného zretela, žiadosť o kúpu pozemku, časť parcely CKN 725/3 katastrálnom území Kopanice, inžinier Michal Kostolánsky a inžinierka Zuzana Lakatošová. Potom je tam zámenná zmluva, pán Martin Dirbach, inžinier a Patrik Dirbach. Po ďalšie diskusia rôzne a v rôznom by sme ešte potom odsúhlasili, ale respektíve záleží na vás. Žiadosť hlavnej kontrolórky o súhlas podnikaním súbežne s výkonom funkcie hlavnej kontrolórky a záver. To je za tento program. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Za zapisovateľku určujem pani Dirbochovú a za overovateľov v zápisnice navrhujem pána inžiniera Baču a pána inžiniera Kostolanského. To je za overovateľov zápisnice. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Skôr ako by sme ešte prešli k tým bodom, z dôvodu dlhodobej práce neschopnosti z funkcie zástupcu starostu odvolávam pána magistra Holendu a viac menej po dohovore by som menoval pani inžinierku Považanovú. Dávam na vedomie. Dobre. Prešli by sme k ďalšiemu bodu. Dodatok VZN číslo 7. VZN číslo 2 2014 o podmienkach poskytovania sociálnych služieb oplatený úhrad. Isto ste si naštudovali, že domov dôchodcov a sociálnych služieb vlastne máte to tu. Máme teraz momentálne domov dôchodcov a DSS. Nakoľko domov sociálnych služieb ako takých nevieme naplniť, tie miesta sú dva a sú to občania, ktorí spĺňajú podmienky domov a sociálnych služieb a nevieme tie miesta naplniť. Prechádzali by sme plynulou cestou a obec alebo domov by bol už len domov dôchodcov, nie domov sociálnych služieb. Tým pádom tie miesta, ktoré sú DSS, by prešli plynule pod domov dôchodcov.
Nakoľko máme tým pádom, že nevieme naplniť tieto miesta, vlastne prichádzame aj o dotačné financie a vlastne tí obyvatelia, čo sme mali v domove sociálnych služieb, už prirodzenou cestou prešli, ako prejdú do doma dôchodcov, nakoľko majú dôchodcovský vek. Len domov sociálnych služieb už nebudeme mať, pretože väčšinou sú to choroby, ktoré my nevieme zabezpečiť, Alzheimer a takéto podobné, na to sú špecializované domovy, takže my by sme mali zriadovateľské pôsobnosti len domov dôchodcov. Máte nejaké otázky? Keďže nedávam hlasovať, kto je za toto VZN, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Potom tam máme záverečný účet za rok 2021. Poprosím pani inžinierku Skokalnekovú, aby nám preniesla. Všetci ste ho dostali. Poprosím, aby nám vlastne povedala len ten záver, ak nemá, a potom by sme prešli, ak máte nejaké otázky, že čo by ste sa chceli, čo sa týka záverečného účtu. Obecné zastupiteľstvo Hodruši-Hámrov berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu obce Hodruša-Hámre za rok 2021, správu nezávislého auditora z overenia ročnej účtovnej závierky obce Hodruša-Hámre za rok 2021. Schvaľuje záverečný účet obce za rok 2021 vrátane hodnotiacie správy k plneniu programového rozpočtu obce 31.12.2021 s následovným výrokom. Celoročné hospodárenie sa schvaľuje bez výhrad. Rozdelenie hospodárskeho výsledku obce za rok 2021 v zmysle textovej časti predloženého materiálu, ktorý tvorí prílohu k tomuto uzneseniu a potvrdzuje spôsob financovania schodku rozpočtu z prebytku finančných operácií. Tvorbu rezervného fondu vo výške 5000 eur v zmysle textovej časti predloženého materiálu na strane 11, ktorý tvorí prílohu k tomuto uzneseniu. Dobre, máte otázky, čo sa týka záverečného účtu? Neviem, či ste aj prečítali auditora. Môžem aj ja. To ste dostali aj auditora. Tam bolo, aby pre verejnosť bolo vedieť na základe overenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných Slovenskej republiky pre územnú samosprávu znení neskorších predpisov. Konštatujem, že obec konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Inžinierka Cibulová, certifikovaný auditor. Aby ste boli v obraze. A dostali ste takisto správu hlavného kontrolóra, ktorá vlastne to isté cituje stanovisko. Neviem, máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať tak, ako pani inžinierka Skokalneková prečítala uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalej ste obdržali správu kontroly kapitálových výdavkov obce Hodruša-Hámre na rok 2019-2021. Tam veľmi my nevieme odpovedať, čo sa týka, keď boli nejaké otázky, nakoľko pani Trubanová je PN momentálne, ale ak budete, alebo až máte nejaké otázky, neviem, máte nejaké, čo sa týka otázky? Toto by ste vlastne brali na vedomie. A ďalšia vec je návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky na druhý pol rok 2022. Neviem, či vám mám čítať celý. Obdržali ste, je tam okrem iného kontrola obstarávania tovarov, služieb, stavebný prax za rok 2020-2021, dodržanie povedného verejného obstarávania, kontrola materskej školy, školská jedáleň, kontrola plnenia opatrení, nedostatkov tracenie príčin, základná škola, kontrola plne príjmovej časti bežného rozpočtu obce, daňové príjmy a nedaňové príjmy,
a kontrola dodržiavania ustanovení zákona 583 z roku 2004, zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Neviem, či chcete niečo doplniť, alebo schvaľujete v takom, alebo môžem dať hlasovať o takejto kontrolnej činnosti na druhý polorok 2022. Chcete niečo doplniť, pani kontrolorke? Je to možné, samozrejme, aj na každom zastupiteľstve, takže nie je problém. Takže dávam hlasovať za plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolorky obce Hodruša Hamre na druhý polorok 2022. To je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Plán hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja, ktorý bol vypracovaný, obdržali ste už dávnejšie. Vlastne vychádzalo to aj z tých dotazníkov, ktoré boli po obci. Neviem, či ste ho stihli celý preštudovať, alebo máte nejaké výhrady. Je to živý dokument, zase nie je povedané, že nemôže sa v priebehu meniť. Máte nejaké otázky? Naštudovali ste ho všetci. Takže ďakujem. Takže dávam hlasovať, kto je za vypracovaný program hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja obce Hodruša Hamre na programové obdobie roku 2021-2026. Takto máme stanovené. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. To bude aj zverejnené na internete stále, bude? Bude, jasné. Pre občanov, tak myslím. Jasné, samozrejme. Ako sa dá meniť ten dokument, keď si je živý, a že ako sa dá meniť? Vlastne uznesenie vy môžeme vstupovať do neho pripomienkami a môžeme, keď sa dohodneme, môžeme zvoliť nejaké uznesenie, alebo teda vezenie. Jasné, nemôžeme byť striktne, lebo čas aj doba sa môže vyvinúť ináč a môžeme mať iné nejaké plány, takže dobre. Mali by sme postupovať podľa neho, ale takisto ako zmeny sú v územnom pláne, tak môžu byť zmeny aj v tomto. Dobre? Ďakujem pekne. Potom tu máme žiadosť pána Roberta Svetlíka, firma Akar Hodruša Hamre, o povolenie výstavby optickej siete. Je to vlastne obdobné toho, čo sme schvaľovali pánovi Bartošovi na Kopaniciach a firme IMES v našej obci. Vlastne jedná sa len o možnosť využitia stĺpov vo vlastníctva obce a takisto vlastne uznesenie by bolo totožné, ako sme slúbili firme IMES alebo odschválili. Uznesenie by znelo firme Robert Svetlík a Kardolme Amre, čo nevieme ešte momentálne umiestnenie dátovej kabeláže zariadenie potreby na prevádzku dátovej siete na stĺpy miestneho rozhľadu a stĺpy veľeného osvetlenia a budovy vo vlastníctve obce pod správou obce za účelom poskytovania dátových služieb internet, digitálna televízia, hlasové služby, kamerové systémy. Uznesenie a vlastne schválenie podlieha aj za nejakých podmienok, a to je firma Akar Dolné Hamre sa zavezuje hradiť náklady na budovanie kabeláže plnej výške, inštalovať zariadenia kabeláž bez akéhokoľvek poškodenia majetku obce, odstrániť na vlastné náklady prípadné poškodenia, ku ktorému by došlo počas inštalácie kábelových rozvodov, a po inštalovaní dátovej kabeláže žiadateľ v prípade potreby obce bezplatne sprístupní svoju dátovú sieť obci na prenos dát z kamerových bezpečnostných systémov. A ešte je tu zabudnuté, čo sa tam dopíše, že bezplatne vlastne napojí inštitúcie vo vlastníctve obce na internetovú sieť. To tu už nemáme o tej spoločnosti IMES? Máme, ale keď bude mať niekto lepšie ceny, prečo by sme... Sice my máme zadarmo. Zadarmo, máme. Väčšia rýchlosť môže rozhodnúť. Tak, dobre, si poznamenal. Alebo iba neodnikne?
Hej. No veď, dobre. Len ešte, ak sa môžem k tomuto opýtať, tu sa jedná o schválenie v podstate trasovania po stĺpoch vo vlastníctve obce. Áno. Kdežto väčšina stĺpov, aj na ktorých je verejné osvetlenie, sú vo vlastníctve SSE, hej, alebo teda, neviem, či to je distribučná alebo aká spoločnosť, ale stručne elektrikárov. Áno. Či teda oni žiadajú aj o... To už je v jeho kompetencii, či si to požiada, alebo akým spôsobom si to zabezpečí. My nemôžeme slúbiť za firmu alebo za niekoho iného takéto služby. A... Nie, pretože nie, len aj na tých majetkových veciach chceme, aby boli vysporiadané aj iní vlastníci, alebo teda, že v prvom rade nech si tí žiadatelia vysporiadajú iných vlastníkov a potom sú asi vôbec. Ale ja neviem, či možno, že pôjde len po našich stĺpoch a po našich budovách. A keď sa rozumieme si. Jedná sa o to, že boli také snahy aj zo strany SSE, že budeme im platiť za verejné osvetlenie, ktoré je na ich stĺpoch a dajme tomu za rozhlas, ktorý je na ich stĺpoch, na káblové vedenie, ktoré je na ich stĺpoch, ale po dlhších rokovaniach sme sa dohodli, že zjavne nevýhodné by to bolo aj pre nich, keby my sme začali tiež riešiť problémy, kde majú stĺpy postavené, na akých obecných pozemkoch a retro by sme dali, že my vám vyrúbeme najmä za vaše stĺpy, tak následne sme sa dohodli, že necháme to v takom stave, ako to je. Dobre? Nech sa páči. Žiadosť sa týka celej obce? Celej obce. Celej obce. IBES, myslím, že... Má celú obec. Má tiež? Okrem Kopaníc má IBES, hej. A teraz je to na celú obec, že v rámci Kopaníc? Podľa jeho vyjadrenia nemá záujem vstupovať do konkurencie pánovi Bartošovi, takže... ale má to na celú obec, alebo vy špecifikujete len na katastrálne územia, ktoré uznáte za zhodné? Ne, ja sa pýtam, že ako je žiadosť vedená. Ale je to na celú obec. Máte ešte nejaké otázky? Keďže niekto dávam hlasovať, kto je za to uznesenie, ktoré som prečítal, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Úpravu rozpočtu z dôvodu zvýšenia cien energií SSE a SPP. Na finančnej komisii sme si prešli vlastne veci, ktoré je potrebné a takisto máte vy aj podklady, ktoré boli vypracované na energie ako také a na investičné náklady nám uchybuje momentálne zhruba 159 284,20 €, čo som ja vyrátal. Na majetkovej komisii sme sa dohodli, že budeme to riešiť na finančnej komisii sme sa dohodli, že to budeme riešiť úverom a následne na návrh aj tu pána inžiniera Kostolanského, lebo ja nenašiel som žiadne uznesenie, že ponúkne sa na odpredaj nepotrebný majetok obce, to je škola v Dolných Hamrach a tzv. Dom pána Zrebeného v Banskej Odruši a následne by sa to vykrylo. Taká to bola, ale pokiaľ ja mám informácie, teraz som sa nestihol porozprávať s pani ekonomkou, ale sa mi zdá, že tam ešte z bývalého rozpočtu nám chalo z pomúvera asi 10 000, takže by sme nedávali navýšenie toho úveru na 160 000, ale na 150 000. Na tie potrebné veci. To je rekonštrukcia miestnych komunikácií, to je Kopanice, bežné tie výsprávky, dofinancovanie domov a dôchodcov a domov a sociálnych služieb, to je 10 000, čo požiadala pani riaditeľka. Cesta Tergotňa, to sme sa bavili, je to v rozpočte, len z dôvodu, my budeme musieť vlastne vykryť veci, ktoré nám navyšuje energia
z týchto peňazí a my by sme vlastne robili z úverových peňazí len investičné zámery. A tie, ktoré sme mali na investičné, by sme presunuli na dofinancovanie energií. Je to možné, že nebude to toľko a čerpať sa bude len toľko, koľko je vlastne bude potrebné. Poprosím, otváram diskusiu k tomuto bodu. To boli len tieto tri veci? Nie, dofinancovanie. Dofinancovanie moment, mosta v Dolných Hamroch, nakoľko pri zvýšení cien a všetkého bola vysúťažená cena 70 tisíc máme vlastne z dotačných peňazí a tá projektová dokumentácia rátala aj s niečím iným, lebo ešte tá jedna, tak dobre hovorím, pani považovaná, tá jedna strana ešte bola v poriadku a vlastne kvôli havarijnému stavu sa to zvýšilo o 20 162 aj 19 centov. Domov dôchodcov 10 tisíc, tie energie budeme sa snažiť vlastne z tých záležitostí, ktoré som vraval, to je 48 tisíc, nejaké opravy na materskej škole plus malovanie plus výmena, pretože najviac energií, čo ste videli, materská škola, zatiaľ aspoň by sme poriešili termohlavice, pretože jednáme o tom, že by sme teoreticky mohli budovu zatepliť, len zistujeme možnosť, nakoľko nemáme vysporiadne pozemky pod budovou, že či to bude možné, podľa posledných informácií áno. Rekonštrukcia domu služieb je 23 tisíc, rekonštrukcia domu smutku a prístavba toho portálu, kde sme mali včera jednanie aj s pamiatkármi, tam je 20 tisíc, v Dolných Hamroch oprava katapalku a stierok je 8 tisíc. A cesty, hlavne čo sa týka časti, je cesta spravená na Kopanice, ale aspoň vysprávkovanie cesty na Skopanic, časti dedina do časti Dvonky. Máme cenovú ponuku a vlastne čo vyšlo 7956 aj 76 centov. Spolu to, čo som vám povedal, robí 159 284,02. Ale tak, ako som už povedal, máme ešte, neminuli sme všetky tie financie z tých a do toho by spadali aj ten, vlastne, čo aj pán Bača vravel, oprava toho chodníka zo Sandríkov. Zabradli a hlavne aj tie... Je to dosť nebezpečné a hlavne kvôli deťom. Takže na návrh je, že by sa následne dali spraviť odhady na priestory, respektívne budovy základná škola v časti Dolné Hamre. To, čo som vravel, dom nad kostolom Banskej Odruši, takzvaný od pána Jozefa Zrebeného, dom tuno pri Ružovej ulici, nebytové priestory bývalej krčme Banskej Odruši a pošty. To by bolo asi zatiaľ všetko. Ešte ma napadlo na novom sídlisku, tá garáž pri vstupe je tiež obecná cena. Je pri vstupe, ale vlastne ešte tu využívame. Aj my, aj tí obyvateľia, ktorí my si ju tam majú. Ale nie, to trošku dosť nie v dobrom stave. Ale to potom by sa nebola. Využívajú ju viac menej obyvateľia toho sídliska, lebo nakoľko nemajú pivnice, tak si tam zamknú kosačky, takže by sme to mohli skôr prenajať, môj názor. No a tak, ak to využívajú, len dáš na dobré slovo, tak by bolo dobre s tým niečo robiť. Prenajať, spravíme nájomnú zmluvu. Dobre?
Máte nejaké otázky alebo nejaké doplňujúce návrhy alebo niečo? Financie sa budú čerpať na základe rozhodnutia finančnej komisie s tým, že prvé budú použité na dofinancovanie toho mosta, pretože tam my musíme to začať realizovať, aby nám neprepadli dotačné peniaze. A takisto na spolufinancovanie, kde máme dotáciu 13 alebo 15 tisíc eur na plynofikáciu a zavedenie vody do požiarnej zbrojnice, nakoľko auto, ktoré bude prevedené na nás, musíme mať vykurované hasičské auto, pretože aby tam nezamrzla. Takže to sú tiež peniaze, ktoré boli vybavené z dotačných, z ministerstva vnútra. Už za takýto istý podmienok sa zrekonštruovala požiarná zbrojnica na Kopaniciach, časti Dvomky. Tam je vlastne z dotačných zrekonštruované a to isté sa ide niečo robiť v Hamru. Tie peniaze sú na účte už asi rok. Dobre, máte nejaké otázky? Ten úver, ten je 1%, však? Áno. Ten kontokorentová inflácia je 12-13%, čiže akoby to nie je až také strašné, keď je to sekera, ale... Ale budeme sa snažiť čím skôr zaplátať s týmto, čo... Pokiaľ, takto poviem, pokiaľ bude, percenta budú také, aké sú, tak poviem, narovinu nemá zmysel to sa hnať splácať. Keď inflácia je vyššia ako toto. To len pravda, či predaj majetku vôbec nemá. Pozor, toto neschvaľujete predaj nejakého majetku. Ja viem. To neschvaľujete vôbec. Jedná sa o to, že my, či máme začať na tom pracovať, dáme spraviť znalecké posudky. Lebo to nemôže byť podľa... Znalecké posudky majú svoje opodstatnenie, že aspoň vieme, ako majú hodnotu tie budovy, keď ich chce a sa... Teraz dosť myslím si, že si museli to meniť, hej, nie len týchto nehnuteľností. Ja stále tvrdím, že radšej je lepšie využiť potenciál tých budov, ako ich predať proste a nájsť radšej spôsob, ako ich využiť. Lebo to je jednorázová nálepka, hej, ja neviem, predáme tie budovy za 150, 100, 200 tisíc a kdežto vieme, teraz sami sme si povedali, že 200 tisíc si vieme požičať za úplne inú hodnotu a inú úrokovú sádzbu v pomeri k inflácii. Ja si myslím, že nehnuteľnosť bude mať vždy svoju trhovú hodnotu. Môj názor. Prenájom tej budovy, ja neviem, využitie ziskové alebo teda využívanie vo forme zisku pre obec. Ja viem, že to všetko je úsilie, financie navyše, štartovacie a tak ďalej, ale... Ešte má byť ďalšie programovacie obdobie, ktoré je vlastne plán obnovy, ktoré je ráta a my sme zaradení vlastne po dohode so starostami, že napríklad školu Banskej Ľudruši budeme využívať, by sme chceli prebudovať na domov dôchodcu. Príklad. To je ďalšia vec a zabudli sme na ďalšiu dosť veľkú budovu, ktorú neužívame, ale to sme sa vlastne s riaditeľom obecných lesov bavili, že by mohla byť využívaná, pokiaľ tam bude nejaký normálny prístup na ich činnosť využívaná, to sú bývalé dielne strednej odbornej školy. To je tiež v Sandriku. To je tiež dosť veľká budova a tiež, ak by sa mala využívať na nejaké normálne zmysluplné využitie, tiež bude potrebovať nejakú investíciu a nie malú. Tak skôr by som uvažoval. A ten zámer komunitného centra, to ste viac menej zavrhli, takže tam je to stále bolo otvorené, ale nemá zmysel na tom pracovať, pokiaľ nie je záujem tam vybudovanie toho komunitného centra. Máte nejaké ešte otázky? Keďže nie, takže dávam hlasovať za vlastne vykrytie týchto častí z úveru, ktorý bude poskytnutý v kontokorente, kde máme vo výške 150 tisíc eur. Kto je za? Je niekto... Ty si za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom. Nakladanie s majetkom obce. Na predchádzajúcom zastupiteľstve sme schválili zámer od predaja parcely
725/3, zastávaná plocha nádvorie vo vlastníctve obce, jedná sa o 70 metrov štvorcových. Žiadateľom pánovi inžinierovi Michalovi Kostolanskému a pani inžinierke Zuzane Lákatašovej do spoluvlastníckého podielu za kúpnu cenu 17 eur. Celková suma 1190 eur plus náklady spojené s tým, to je 66 eur návrh na vklad a ostatné náležitosti. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, to je za odpredaj tohto pozemku, ako som citoval. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalej tu máme, bol vypracovaný, bol vypracovaný geometrický návrh o zámenu pozemku, čo sme sa rozprávali. Vlastne obecné zastupiteľstvo na svojom riadnom zasadnutí schválilo zámenu nehnuteľnosti časť parcely EKN 3418, katastrálne územie Banská Odrušák, takisto časť parcely 3419 diel 2 a 3416 diel 3 a 4 KU, takisto Banská Odrušák. Za parcely katastrálnom území tiež isto Banská Odrušák, mám vám to celé čítať. Je tu 1, 2, 3, 4, je to zhruba 1:1 zámena. Bol ten geometrický plát teda vypracovaný v oblasti, v časti Rumpovská, je že nejaký výsledok, je možnosť vidieť to, že ktorú časť sa obezrie hudba? Samozrejme. Zameniť? Samozrejme. Samozrejme, mohli sme aj naskenovať. A... Je to tá istá, čo bola navrhnutá parcela? Áno. Či je to iná? S tým, že aby to malo logiku, že tam akurát, poviem pravdu, že ja som navrhoval, tam pastery ostanú pri tej komunikácii, aby si dotyčný riešil aj prístupovú cestu, lebo to nemá zmysel. Nakoľko toto zámer ako taký ste schválili v 29.6. ešte? Nie. No to je teraz. To bolo pred. Na prvom, čo ste pýtali. Na prvom vlastne, dovtedy sa robili tieto geometráky. Tu je to. Máte nejaké otázky? Poslanci, prešli by sme, môžeme prejsť k jednému bodu.
pristupovať sa teda do jedinia dáne z obecného pozemku takisto. Či to už nemohla byť parcela hneď vedľa cesty? Jaj. Tam bude zase... Vlastne geodet to riešil ako schodné, čo sa týka aj v teréne. Dobre. Môžeme aj... Nechajte zatiaľ u seba. Prejdeme, môžeme pokračovať v tomto bode, či prejdeme to znajdeme. Parcela nová, novo vytvorená tým geometrickým plánom, kto určil, že bude na takomto mieste, že to nepôjde od kraja tej cesty. To oni na mieste, ten geodet, alebo kto si to želal tak zakresliť? Aj kupujú, teda zamieňajúci, aj geodet to vlastne vyšlo takto, ale viac menej. Na mieste takto to vyšlo. A od nás z obce tam bol kto? Od nás z obce som tam bol ja. Ide o to, že my teda majetkové komisie toto neprebrali, akože nevideli sme, že takýto výsledok on sa chcel vstúpiť. Na majetkové si to neprebrali? No to nie, majetkové sme nemali. Preberali ste, že jedným môžem. Že len výmera, že len výmera. Výmera, ale sme konkrétny výňatok parcely, no lebo sa mohlo výňať ozaj už pri tej ceste, lebo zase vychádza medzi parcelami, zase je to vklinené do parcela do parcely. Ale práve, my chceli, aby pri ceste sme my ostali, zase ostaneme my odrezaní ten spodok. My sa vieme dostať okolo, že to nevieme. Nevieme sa dostať, keď si to pozrieš lepšie, tak to, ako tam, tiež by sme museli si cestu zase nechávať sami. Ale nám to zostáva, nám zostáva tá spodná, čo zostáva smerom dole do... Ale tam sa vieme tiež dostať cez tie ďalšie. Z toho hovorím, že by sme sa vedeli dostať aj tam. Neviem. Si to dáte na majetkovú ešte? Keď by nás tam hoci tiež môže pozrieť, čo tam hoci tiež majetková komisia. Bude to asi aj vykonikované teraz, čo? To už tránsky. Vyznačne. Mohlo by to byť asi vykolikované, ja si myslím fyzicky. Čo navrhujete teda? Lebo už nejaké náklady s tým mal dotyčný? No za mňa obliadku. Alebo cítiš, že majú... Ale tak si nezmienil, som už mohol byť. Zase dovolím. Ale to je môžu stredná, že... Nie, ale zase sa rozdrobili sa parcely. Ja, to je jedine to, ja som tiež než akože to by takto. To je jedna vec a ďalšia vec, máme ďalšiu ponuku za na zámenu parcel, ale tam vlastne pán, ale to na majetkové vysvetlí na Kerlingu, že nám to, čo sme sa bavili dávnejšie, ale to vysvetlí na majetkové. To pani Uzarová? Áno. To zase to je účelné. Ale o tomto sme sa bavili tiež, že je to účelné, čo sa týka lesa. Veď to je druhá vec, no? Že nám to pomôže tam ten hektár lesa. Alebo je... Ja neviem, ako je tam to, že... ...zvýražené spodu, tak to bude musieť oznovať vlastne.
čo sa týka ďalšej veci, lebo tam chceme. To sme museli programy, sme museli odhlasovať na večer. Teraz, keď ideš v rámci programu, by to teraz byť okno hlasíme, alebo nie okno hlasíme. To je vlastne s tým pomôžem, že sa to ešte vyrieši. Aké máte návrhy? Pane Pištáv, návrh je nám teraz len známy, tak sa musíme trošku poradiť. To je Rúbovská, ako jedna sa o Lúku. Aby som pripovedal, momentálne ani sa neuvažuje, čo sa týka územného plánu, že by sa tam výstava ako taká mohla uskutočniť, ale ďalšia vec, KKO ani nedoporučuje. Máte nejaké iné návrhy? Majetková, no sa dohodnite. Počúvam, máte nejaké iné návrhy? Ja pekne tam. Ja? Keď už nám prestal dohodnúť, povedom na to. Môžem dať prestávku? Treba sa dať ale pánovi kameramanovi. Takže vyhlasujem, 10 minút nám bude stačiť. 15. 10 minútovú prestávku. Hej. Tento program na vaše obrazovky prináša Potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre.